Ahoj, vítam ťa pri ďalšom dieli podcastu Mlčanie dňa. Veľakrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí, respektíve sú úspešní ľudia, ktorí pracujú na nejakých projektoch, podnikajú. A počujem o nich také veci, keď sa bavím o nejakých hlbších životných cieľoch a podobných veciach, že rozprávajú o niečom, čo by chceli spraviť. Samozrejme, nie ešte teraz. A potrebujú ako keby na to mať nejaký ten priestor, niečo odrobené, niečo zarobené, niečo ušetrené, aby mohli potom robiť niečo lepšie. Takže teda by som sa bavil o takomto našom životnom poslaní, ktoré častokrát cítime, že máme. A častokrát ho ale odsúvame na druhú kolaj, lebo si myslíme, že niečo v tom živote je iné, podstatnejšie, minimálne aspoň na teraz. Bohužiaľ, väčšina ľudí to na teraz presunie až na celú dĺžku života a potom k tomu už dobrú alebo k tomu, čo naozaj cítia, že chcú robiť, sa časokrát ani nedostanú. Dneska to bude mať asi možno nejaké vsúky od môjho spoluúčastníka. A rád by som teda zaoberal týmito vecami, ktoré sú podľa mňa veľmi podstatné a podľa mňa to rieši veľmi veľa ľudí, minimálne sami pre seba vo vnútri. Znie to logicky, že ľudia, keď napríklad chcú, neviem, stavať, neviem, nejaké veci, alebo chcú napríklad postaviť dom, že najprv predtým urobia niečo, aby na tú stavbu domu mali, alebo aby mali proste na to určitý čas, určité pohodlie a potom následne mohli sa venovať tej stavbe toho domu. Čiže v niektorých prípadoch, ako keby nejaké také väčšie ciele, ktoré máme v tom živote, tak podrobíme, napríklad ako keby, alebo ich odložíme predtým, než si vybudujeme základ na to, aby sme mohli vlastne týmto veciam väčším venovať viac času, mali na to prostriedky a podobne. Ale veľakrát, bohužiaľ, sa človek trošku tak zacikli v tom dennodennom živote, v tom riešení tých dennodenných problémov a zabúda vlastne to, že častokrát tento život nežijeme len na to, aby sme ho prežívali zo dňa na deň, na to, aby sme si proste, neviem, niekde na účte hromadili nejaké peniaze, ale vytvárali niečo, čo cítime, že v tomto živote vytvoriť máme. Čiže je to dosť taká podstatná otázka presne kvôli tomu, že ľudia, keď ako keby tieto svoje veci, ktoré naozaj cítia, že chcú robiť, odložia na druhú kolaj a venujú sa ako keby tomu dennodennému riešeniu problémov a zarábaniu peňazí, tak práve to sú momenty, kedy môže prichádzať k rôznym vyhoreniam, depresiám alebo psychickým problémom a podobným veciam. Potom to sa samozrejme prejaví aj do zdravotného stavu, do vzťahov toho človeka, do rodinných vzťahov a podobných vecí. A následne mu ani ten biznis alebo nejaká tá práca, ktorá mu dávala zmysel a plnila takéto dennodenné požiadavky, prestáva dávať zmysel. Takže ako náhle to dáme na tú druhú kolaj a to, čo cítime, že je pre nás prioritné, že cítime, že by sme naozaj chceli v tom živote odovzdať tomuto svetu, keď naozaj to neriešime, tak častokrát potom to už ani možno nebudeme mať priestor riešiť, lebo budeme si riešiť svoje vlastné duševné zdravie, zachraňovať si svoje vzťahy, a riešiť si svoje zdravie a podobné veci. A človek častokrát sa prepracuje až do toho nie, aby mohol začať robiť tie veľké veci, ale prepracuje sa až k tomu, aby potom začal si vážiť tie základné veci, ktoré v tom živote má. Čiže nejaké to svoje zdravie, ten voľný pohyb, a nejaké vzťahy, priateľstva, lásku a podobné veci. Čo je také, ako keby možno mojou radou, alebo radou. Čo je, ako keby z môjho pohľadu dôvodom je asi to, že prílišný fokus na svoju myseľ. Prílišný fokus na to, že čo tá naša myseľ, ktorá je plná strachov, obav a vyhodnocovania rizika, vyhodnotí, akože dobre, toto ešte by sa mohlo pokaziť, tak toto ešte odstráť, ešte toto sa môže pokaziť, toto odstráť a potom môžeš sa venovať tomuto a tomuto. Že týchto vecí vlastne tá myseľ bude hľadať vždycky veľa. A keďže žijeme v takom dynamickom svete, nemôžem len prejsť cez cestu, je častokrát životu nebezpečné, tak tá myseľ si vždycky nájde nejaké v úvozovkách objektívne príčiny, prečo niektoré veci ešte teraz nerobiť,
lebo ešte stále to je riziko tohto, stále to je riziko tohto alebo hen toho. Čiže to keď ako keby sa podriadíme tomu, že kedy nám tá mysel proste dá ako keby zelenú, kedy nám tá mysel plná strachov a rôznych očakávaní alebo hľadania toho negatívneho ako keby dá, že môžeme, tak budeme čakať veľmi dlho. Proste to je ako chodiť k lekárovi a čakať, že proste sa sem dostavu, že k tomu lekárovi chodiť nebudete musieť. To si myslí možno veľa dôchodcov, ale častokrát vieme, ako to končí, že potom už len sa nabalujú tie veci, nabalujú sa diagnózy, lieky a podobné veci. A človek sa ako keby prelieči až do toho, že sa lieči až do konca života. A ten človek nakoniec ani nežije ten šťastný život. Čisto len odstráňuje rôzne poruchy. A toto je jedna z tých vecí, kde vidíme, ako nás to riešenie problémov vie dostať do slepej uličky života. A rozhodne to není život šťastný. A podobne vlastne pristupujeme aj čo týka toho majetku, spoločenského postavenia, nejakej kariéry, nejakého ocenenia od tých druhých. A toto celé vlastne je len preto dané, že my sme vsadili na tú bezpečnú kartu, my ideme tým systémom, ako to našej mysli dáva zmysel. A bohužiaľ, čo my vlastne na konci dňa celého získame, je len to, že chodíme, upratujeme, hasíme, eliminujeme rizika a neviem čo, sa dohadujeme, kšeftujeme a snažíme sa získať nejaké počiatočné podmienky, aby sme mohli začať robiť niečo, čo cítime, že nám dáva zmysel, ale do tohto bodu sa nemusíme práve keď počúvame celý čas tú mysel aj argumenty a rôzne podmienky, ktoré ona stále mení, lebo vždy môže byť niečo lepšie, vždy príde nejaké nové nebezpečenstvo, nejaké riziko, tak proste nikdy sa nedostaneme k tomu, aby sme konečne žili ten život, ktorý máme, ten, ktorý chceme a ten, ktorý cítime, že chceme žiť a odovzdať určité veci tejto spoločnosti, ľuďom okolo seba, rodine a podobne. Čiže plus minus asi povedali, že prečo toto celé vzniká. Samozrejme, nejde to až tak jednoducho, že teraz poviem tej mysli, že vieš čo, teraz ma nestráš, nerieš tieto veci a budem robiť to, čo ma baví. Lebo častokrát to nevieme spraviť, lebo máme s rôznymi prácami, s rôznymi rizikami spojené rôzne traumy, bloky, máme tam rôzne programy od výchovy, od spoločnosti ako takej. A je to náročné naozaj, ako keby mať sám seba pod kontrolou, ale pod kontrolou takou nie, ako nás má mysel, že kontroluje každý a eliminuje nebezpečenstvo, kontroluje každý náš krok a vyhodnocuje, či môžem postnúť túto fotku na Instagram alebo nie, či môžem zavolať tomuto človeku a povedať mu toto a toto, či môžem túto babu pozvať na rande a podobné veci. Ale jednoducho akoby viac sa dostať do toho, čo naozaj cítim, že chcem a viac pracovať s tým pocitom, čo chcem. Čiže tá naša hlavička nám to niekedy trošku dosť komplikuje celú túto vec. Samozrejme, ona sa snaží aj nejako s tým vykšeftovať, aby nás akože dostala niekam na lepšie miesto. Väčšinou to lepšie miesto je ťažko zaplatené nejakou drinou, konfliktami a nejakými peniazmi a podobnými vecami. Dostaneme sa tam, ale zase ten pocit kľudu a šťastia nevydrží dlho, lebo zase tam sa hľadá iné nebezpečenstva, ktoré nás môžu na tom peknom oddychovom mieste ohroziť, ovplyvniť. A to je len taká hra, kde sa proste ťaháme za prsty s tými rizikami tam vonku a snažíme sa nájsť chvíľku pokoja a kľudu vo svojom vnútri. Čiže ako naplňate svoje životné ciele, ktoré cítime? Poviem to, že to je veľmi jednoduché, ale aj veľmi náročné. Veľmi náročné je to presne kvôli tomu, že máme ako keby toho nášho dirigenta, ktorý je taký trošku ustráchaný tyran, nazvime to tak, ktorý proste pod vplyvom rôznych nervov, stresov a udalostí a celého života, ktorý na neho tlačí, sa snaží nás ako keby dirigovať tým smerom, aby sme vyviazli z tohto života živí, ale bohužiaľ a poviem takú smutnú novinku, proste nikto z tohto života neodíde živý. A takže poďme si ho užívať trošku iným spôsobom.
A to je práve to ísť viac do toho svojho pocitu, do tej svojej hĺbky. Robte si možno meditácie alebo vizualizácie, kde si predstavujete a budujete si veci, budúcnosť, ktorú máte ako keby v tej svojej predstave, ktorú by ste chceli žiť. A keď potom otvoríte oči, tak rozmýšľajte, že čo z toho, čo ste videli, že by ste chceli v budúcnosti mať alebo v akom prostredí by ste chceli žiť, viete už v súčasnosti zmeniť alebo urobiť. Samozrejme, hneď príde naša hlavička s kalkulačkou a začne vyratávať, na čo máme a na čo nemáme. Veľakrát ľudia skončia aj tam. Ale veľa vecí, ako napríklad, keď chceme žiť v dobrej, milej spoločnosti, môžeme urobiť úplne zadarmo. Môžeme byť dobrí a milí k ľuďom okolo nás. Môžeme im dávať podporu a vieru v nich samotných. Samozrejme, dobre, keď nejakú vieru v seba samých máme aj my sami, lebo ťažko sa rozdáva a podporuje niekto v niečom, keď my sami to sami sebe nevieme dať. A pracovať vlastne na tom, že byť človekom vlastne, alebo byť dobrým človekom vlastne nič nestojí. Čiže všetko ostatné, a čo si naša myseľ vytvoriť, neviem, stavať domy pre bezdomovcov, a neviem, podporovať finančne nejaké útulky pre zvieratá, alebo chodiť čistiť prírodu. To je tiež jedna z takých vecí, ktoré môžete robiť aj keď nemáte nič. Takže vám možno igelitové vreco. A viete vytvárať prostredie, ktoré človek ako keby má v takej tej svojej vízii, že by v ňom chcel žiť. Prostredie, ktoré je ideálne pre život, kde ľudia sa majú navzájom radi. A verte tomu, že keď to začnete robiť, inšpirujete možno ďaleko viacej ľudí, ako keď budete len doma deprimovať a nad tým rozmýšľať, že čo ešte potrebujete na to, aby ste niečo začali robiť vo veľkom. Ja hovorím, radšej robiť v malom, ako rozmýšľať vo veľkom, lebo ten impact na tento svet a na tú spoločnosť je výrazne iný, keď ľudia okolo vidia, že vy niečo robíte, ako keď len rozprávate, že niečo chcete robiť. S veľa ľuďmi som sa stretol aj mladými ľuďmi, ktorí mali takú víziu veľmi veľa zarábať. A keď som sa ich pýtal na taký vnútorný motiv, že dobre, prečo chceš veľa zarábať? A oni, že no, aby som mohol robiť niečo dobré. A ja hovorím, že ale to vôbec nezávisí od peňazí. A vlastne to boli len také presne tie predstavy, ktoré sa nás snaží ako keby tým rožkom opiť naša myseľ a snaží sa nám hovoriť, že keď už ísť pomáha, tak už to musíš byť vo veľkom, až proste musíš prísť jak Donald Trump, rozhazovať všade 100 eurovky a takto budeš pomáhať ľuďom. Bohužiaľ, dá sa, poviem nejakú takú životnú pravdu, keď budete rozdávať ľuďom peniaze, zase im to nejako nepomôže a nepomôže to ani vám. Videl som to veľakrát. Ľudí viac zachráni to, keď im dáte podporu a vieru alebo podporíte ich vo viere v samých v seba. Oni sami si niečo vytvoria, sami budú žiť život po svojich predstavách alebo zmenia svoje predstavy o svojom živote a následne ho budú žiť. Ďaleko viac im to pomôže, ako keď im budete dávať peniaze. Vtedy si akorát vytvoríte návyk na to, že im peniaze dávate a oni prestanú vnímať seba ako niečo, čo je schopné vytvárať nejakú hojnosť a budete akurát tak mať na sebe závislých ľudí, ktorým potom, keď prestanete peniaze dávať, budete vy tí najhorší na svete. Takže nejaká naivná predstava, čo všetko musím mať predtým, než začnem pomáhať, alebo že začnem vytvárať niečo na tomto svete, čo cítim, že má cenu, alebo čo chcem, že chcem tu vytvoriť, je len taký alibizmus toho, že prečo to ešte nerobiť. Prečo neísť z toho svojho komfortu, že niekde niečo predávam, zarábam, šetrím. Potom si môžem zamyslieť na tým, že či si potrebujem kúpiť tretie auto a či náhodou som nemusel, lebo nemal by som nejako inak podporovať tento svet ako len tým, že podporujem dealera, ktorý mi predal to auto. A tých možností je naozaj veľmi veľa. Keď sa človek do tej svojej predstavy, že v akom svete by chcel žiť, naozaj do nej ponorí a naozaj vníma tie vzťahy tých ľudí, tak od tých vzťahov tam to väčšinou začína a končí. A väčšinou, keď sa napravia tie vzťahy v tej spoločnosti medzi ľuďmi a k človeku samotnému, tak sa podľa mňa väčšina problémov, ktoré my tu dennodenne riešime, odstráni.
problémov typu znečistenie prírody. Takže keď tí ľudia majú tú lásku k sebe a radi vytvárajú spoločnosť, ktorá sa im dobre žije, tak majú trošku iný vzťah aj k tej prírode. Keď napríklad človek chodí po tej prírode, tak tiež nechce chodiť po smetisku. Tiež proste, keď si chce oddychnúť niekde na luke, tak tiež nechce láhnuť na nejakú hrdzavú plechovku. A sú to veci, ktoré práve tým obnovovaním vzťahov a podporovaním tých vzťahov, ktoré sú založené na tom, že mám rád seba, mám rád teba, alebo každého v tom mojom okolí, každého na planete, lebo iba tak dokážeme možno zabraniť tomu, kam sa ako keby tie egoistické postavy, ktoré sú ako keby pri kormidle, a tieto naše civilizácie, ktoré sú práve podporované tým, že čo všetko dokázali, len sami se svojim úsilím, čo sa všetko podarilo a koľko majú majetok, trošku dať ten fokus a obdiv niekde iným ľuďom. Samozrejme, na druhej strane zase taká tá obeta, kedy človek sám trpí a snaží sa ako keby silou mocou pomáhať niekomu inému. Zase ani by sme nemali sklznúť do toho, lebo to je zase iný prejav ega, keď sa snažíme na silu páchať na niekom dobro. A keď teraz zoberiem bezdomovca z ulice a hodím ho k barberovi, ostrihame, umyjeme, nakúpim mu Hugo Boss obleky a teraz ho šupnem niekde ako riaditeľa banky, tak verte tomu, že on tam nebude šťastný. Aj keď moja vízia by bola, že takto mu ozaj pomôžem. Veľakrát ani tí, čo sú tam aktuálne, naozaj tí oblekov a tvária sa, že sú šťastní, tak častokrát ani oni nie sú. Čiže celé toto, čo sme si ako keby vytvorili v tej našej mysli, čo všetko musíme urobiť na to, aby sme mohli začať žiť to, čo cítime, že tu máme robiť, to, čo cítime, že nás robí šťastným v tomto svete, častokrát je len zlá prioritizácia práve tej našej mysle, že čo je tou podstatnou vecou v našom živote, lebo častokrát tie nepodstatné veci dávame ako prvoradé. Myslím, že keď sa ich zbavíme, tak potom môžeme prejsť na to veľké podstatné. Častokrát to veľké podstatné vybudujeme malými krôčikmi k tomu podstatnému cieľu. A je to najčisto o tom, že na čo sa zameriame. Že či budeme počúvať tie svoje ale najprv, ale predtým, ale inak toto, alebo budeme proste tie veci robiť, budeme robiť tie veci kročík po kročíku, sami sa v tom trošku nájdeme, že to, čo chceme robiť, či to, čo chceme robiť, nás naozaj robí šťastnými, lebo časokrát máme len predstavy, že chceme pomáhať druhým ľuďom. Potom prídeme a nakričíme na vlakového bezdomovca vonku, takže asi tá pomoc druhým ľuďom není u nás až taká úprimná a není to asi ten náš, tá naša šálka kávy. Takže trošku ako keby vstúpiť si do toho svojho vnútra, trošku poexperimentovať v tom robení dobra, v tom, čo cítim, že by som chcel, že to naozaj chcem, keď to podrobím nejakou skúškou reality. A menej teoretizovať o tom, že čo na to potrebujeme, keby sme chceli niečo robiť takéto a takéto. Samozrejme, nehovorím, že všetci majú odísť na ulicu a teraz silou mocou pomáhať. Samozrejme všetko s mierou, všetko v tom svojom komforte. Samozrejme nemáte odísť zo zamestnania a začať ísť budovať útulky pre bezdomovcov hneď zajtra. Je dobré mať tieto veci ako všetko s vlastným pocitom. Ako náhle ste odišli zo zamestnania, idete niekomu pomáhať a sami prežívate krízu existencie a toho, že čo budete jesť, tak verte tomu, že nepomôžete žiadnemu bezdomovcovi, maximálne sa priradíte k ním. Takže zhovievajú so sebou, trošku tie očakávania stlmiť. Očakávania, že nemusíte rovno prísť na prvýkrát do kasína vyhrať jackpot. Niekedy je dobre sa naučiť, ako tá hra funguje. Ako funguje tá hra štýlom ja chcem niekomu pomáhať, alebo ja chcem niečo vytvárať, čo cítim, že je môjim poslaním. A toto si trošku tak ochytať a začať sa s tým hrať. Takže verím, že niekde v hĺbke vo vás, v každom drieme nejaké životné poslanie, ktoré cíti, že chce dosiahnuť a verím, že sa vám podarí ho identifikovať, trošku tak poodbalovať z tých nánosov našej mysle, že čo všetko na to potrebujeme a pozrieť sa do toho jadra, že čo je vlastne to podstatné a to podstatné sme vlastne my a ten náš fokus a tá naša ruka, ktorá sa pridá k dielu a možno
niečo tam vonku aj pekné vytvoríme. Pekný deň.